Čau, s vami je Sen Gaming, vítam vás pri dnešnom videjku. A toto video má názov. No, je to nová séria a bude sa volať Hraní s foťákom. Vidíte, teraz to je všetko kreslené. Epic. Vidíte? Všetko tuto je kreslené. To je mega. Titanic! Americká vlajka tam je, okej. Ty vole, to je vážne epické. Ohoho. To vypadá. Ten Minecraft, tento. A som u Repusa. Ty vole, to bude mať medinu. Ale je to epické. Ale vidíte mňa? Epické to je. Bude to mať tak 2 minúty skoro každé video, ale je to. Neboj sa, nikto nebude vidieť tvoje číslo domu. A tak či tak nikto by do teba nešiel. Nemáš tu žiadne prvenstvo. Ja som svoj. Hádajko. Dobre, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Zanechajte like, dajte mi odber a bude ďalší diel. Ak dosiahneme Repus? Repus? To je Repus? To je Repus? Ja to som tiež! Fuck! Systém! Fuck to systém! Fuck to systém! Ty na mňa volal! To je taký kripo. Dobre, ja sa s vami lúčim. Majte sa na cigánskom